Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takúto vianočnú guľu. Bude sa háčkovať po častiach. Najprv si uháčkujeme strednú časť, potom túto hornú časť. Spojíme ju s touto strednou časťou pomocou reťazok. No a potom si uháčkujeme túto spodnú časť a znovu ju spojíme pomocou reťazok s touto strednou časťou. Na vianočnú guľu budete potrebovať hačkovaciu priacu. Používam bielu priacu, bavlnenú 100% Monika. 100 g je 550 metrov, potom potrebujete háčik číslo 2, ihlu, nejaké nožničky a potrebujeme plastovú guľu. Môžete mať v celku, alebo ja mám takúto dvojdielnu, ktorú potom spojím do guľa. Táto guľa má priemer 8 cm. Teraz si najskôr uháčkujeme tú strednú časť. Urobíme si začiatočné očko. Tú strednú časť tvoria kruhy a oblúčiky nad nimi. Čiže urobíme si základ pre prvý kruh a to je 5 reťazkových očiek. Urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik do 4. očka od háčika. Jedno reťazkové očko. A teraz pod tento dvakrát nahodený dlhý stĺpik uháčkujeme 8 krátkych stĺpikov. Teraz do toho očka, ešte zostalo jedno reťazkové očko, do neho uháčkujeme jedno pevné očko. Stačí aj cez jednu nitku. A teraz urobíme na druhú stranu 8 krátkych stĺpikov vlastne pod 4 reťazkové očka. Teraz tieto krátke stĺpiky spojíme pevným okom do prvého očka krátkeho stĺpika. A máme jeden kruh. Znovu háčkujeme 5 reťazkových očiek. Dvakrát nahodený dlhý stĺpik do 4. očka od háčika. Jedno reťazkové očko pod dvakrát nahodený dlhý stĺpik háčkujeme 8 krátkych stĺpikov. Do prvého očka háčkujeme jedno pevné oko na začiatku. Teraz prácu otočíme proti smeru hodinových ručičiek. Táto pracovná nit je dole a háčkujeme 8 krátkych stĺpikov pod vlastne reťazku zo 4 reťazkových očiek. Spojíme spolu do prvého očka krátkeho stĺpika pevným okom a máme druhý kruh. A takto budeme stále pokračovať, až kým neuháčkujeme 15 takýchto kruhov. Teraz týchto 15 kruhov spojíme spolu pevným okom do prvého kruhu a to vlastne v strede, kde máme tiež pevné oko.
Tak a teraz uhačkujeme 7 reťazkových očiek a spojíme ich. Medzi kruhmi máme ešte ako keby jedno pevné oko, tak spojíme ich pevným okom, ale medzi tieto kruhy. Tak a urobíme 7 reťazkových očiek. A znovu ich takto pripojíme pevným okom medzi tieto kruhy do priestoru. Tak, no a pokračujeme znovu rovnako 7 reťazkových očiek a pevné oko medzi kruhy. Čiže prídete až na koniec posledného kruhu a tam si ukážeme, čo budeme robiť ďalej. Takže posledných 7 reťazkových očiek pripojíme znovu pevným okom medzi kruhy. Robíme si jedno reťazkové očko. A teraz každú túto reťazku obhačkujeme 12 krátkými stĺpikmi. A znovu medzi krúhmi urobíme pevné očko a vedieme úplne až do spodu. Tak a znovu, tu už nebudeme robiť reťazkové očko, ale rovno háčkujeme 12 krátkych stĺpikov. A znovu až úplne na spodok vedieme háčik a urobíme tam pevné oko. Takže takto to nejako potom vyzerá po obháčkovaní. Takže takto háčkujte ešte ďalších vlastne 13 takýchto oblúčikov. A na konci ich spojíme pevným okom zase medzi tie dva kruhy. Posledný oblúčik doháčkujeme tak, že urobíme vlastne pevné oko medzi tieto dva kruhy a ešte jedno reťazkové očko a odstrihneme priadzu. Potom ju vpletieme zo zadu do týchto krátkych stĺpikov. Takže teraz sme si uhačkovali tú strednú časť, ktorá by mala pekne sedieť na túto náš priemer gule, na obvod gule vlastne. No a teraz dobre, a teraz trošku je možno aj väčšia, ale to nevadí. Tuto ešte budeme robiť teraz túto vrchnú časť, ktorú potom spojíme pomocou reťazkových očiek s týmto oblúčikom. Teraz si uhačkujeme tú vrchnú časť, ktorú vlastne tvorí jeden riadok. Urobíme si začiatočné očko a uhačkujeme 10 reťazkových očiek. Tak, tie spojíme do prvého očka pevným okom.
Teraz vlastne urobíme jedno reťazkové očko a vlastne toto vrchnú časť tvorí jeden riadok. Budeme vlastne striedať jeden krátky stĺpik a 6 reťazkových očiek. A krátky stĺpik do kruhu vždy. Jeden krátky stĺpik, 6 reťazkových očiek. Spolu ich urobíme, týchto opakovaní toľko, koľko máme kruhov, koľko kruhov nám vyšlo na obvod gule. Čiže teraz to bude 15 opakovaní. Ešte máme 2, takže ešte 13. Mám 14 krátkych stĺpikov a 14 krát po 6 reťazkových očiek. Posledné to opakovanie urobím tak, že urobím 3 reťazkové očka, dvakrát nahodím stĺpik, urobím dvakrát nahodený dlhý stĺpik a spojím ho s prvým očkom krátkeho stĺpika. Tak, no a teraz môžem odtiaľto už vlastne vychádzať reťazkami. Urobím si reťazku, ktorá má 12 reťazkových očiek. No a teraz budem ju spájať vlastne s oblúčikom, ktorý je pripevnený medzi týmito kruhami do 6. očka 2, 4, 6 a idem spredu, čiže vložím háčik spredu a pripojím to vždycky pevným okom. Uháčkujem ďalších 12 krátkych stĺpikov. A vrátim sa k tomu kruhu, ktorý som robila, k tomu vrcholu. A idem pod reťazkový priestor. Teraz musím to mať tak otočené, aby som mala aby som túto časť mala na lícnej strane. A idem do nasledujúcej ľavej tej reťazky. A idem zo spodu, z rubovej strany. A pripevním vlastne tú reťazku pevným okom. A zase hačkujem 12 reťazkových očiek. A pripojím ich na ďalší oblúčik. A znovu z ľavej strany do 6. očka a spredu a to pevným okom. A znovu to isté. A znovu sa vrátim k tomu vrcholu alebo tej hornej časti a zo spodu vediem háčik a pripojím pevným okom. Tak, čiže takto to nejako vyzerá, keď to takto natiahneme. To znamená, že z toho oblúčika nám vychádzajú také dvojice v tvare V, dvojice reťazok v tvare V, ktoré majú po 12 reťazkových očiek. Čiže takto pokračujte až nakoniec k poslednému 15. oblúčiku. Posledných 12 reťazkových očiek pripojíme do toho miesta, z ktorého sme vychádzali, pod dve nitky a to pevným okom. Tak.
Robíme ešte jedno reťazkové očko, odstrihneme priacu a znovu vpletieme konce niti pomedzi tieto reťazky. Takže zatiaľ to vyzerá takto a keď sa to natiahne na guľu, tak potom pekne všetko tak sadne ako má. Teraz si uhačkujeme spodnú časť, urobíme si začiatočné očko a 10 reťazkových očiek. Dobre, tieto reťazkové očka spojíme do prvého očka pevným okom. Tak, urobíme jedno reťazkové očko a budeme robiť podobne, ako sme robili tú vrchnú časť, čiže budeme striedať jeden krátky stĺpik, 6 reťazkových očiek. No a budeme to opakovať spolu. Takto budeme opakovať 14 krát. A potom posledné opakovanie, 15. ukážeme, ako budeme robiť. Takže takto to nejako vyzerá. Tie krátke stĺpiky robíme do kruhu. Takže posledné 15. opakovanie robíme tak, že urobíme 3 reťazkové očka, dvakrát nahodíme na dvakrát nahodený dlhý stĺpik, ktorý spojíme s prvým očkom krátkeho stĺpika toho istého riadku. A teraz urobíme jedno reťazkové očko, pod ten reťazkový priestor zo 6 reťazkových očiek urobím krátky stĺpik a ďalej znovu 6 reťazkových očiek a pripojím ich pod reťazkový priestor zo 6 reťazkových očiek krátkym stĺpikom. Znovu 6 reťazkových očiek a krátky stĺpik do reťazkového priestoru zo 6 reťazkových očiek. Čiže takto ešte budete opakovať 12 krát a posledné 15. opakovanie vlastne urobíme podobne, ako sme ukončovali prvý riadok. Teraz sme vlastne v druhom riadku. Tak poslednú 15. reťazku zo 6 reťazkových očiek trochu upravíme, čiže znovu robíme 3 reťazkové očka, dvakrát nahodený dlhý stĺpik a urobíme do prvého očka krátkeho stĺpika na začiatku druhého riadku a posledného riadku. No a tak. No a teraz zase už máme teda tú spodnú časť spravenú a znovu robíme 12 reťazkových očiek. A tie teraz pripojíme ku nie oblúčiku, ale ku kruhu a to hoci ktorému a zase spredu. Keďže tu som mala 8 krátkych stĺpikov, tak do 4. alebo 5. očka, čiže tak nejako do stredu a spredu, áno, čiže 1. Urobíme pevné očko a znovu 12 reťazkových očiek. No a tak a vrátime sa k
tejto časti, ktorú sme uháčkovali, a tak, aby som mala, keď budem chádzať, tak budem chádzať do nasledujúcej reťazky zo 6 reťazkových očiek, ale zo spodu. Vlastne túto časť mám lícnu, toto je spodná rubovač strana. Takže urobím pevné oko. Áno. A teraz toto si takto trošku, aj teraz si musím túto časť tak upraviť, aby som zase mohla pokračovať do ľavého kruhu. To všetko platí pre pravákov. Keď ste ľaváci, tak asi pravdepodobne opačne. Neviem to dobre posúdiť, lebo ja nie som ľavák, ale myslím si, že asi pôjdete opačnou stranou. Tak a pripojíme do nasledujúceho kruhu. Tak do 4. Očka spredu. Znovu sa vrátite k tomu, tej spodnej časti, idete do reťazkového priestoru hneď nasledujúceho doľava, takže a znovu robíme 12 reťazkových očiek. Tak a znovu spojíme. Čiže celú túto časť takto robíme rovnako. Vynecháme 4-5 kruhov, ktoré nespojíme, aby sme potom túto hačkovanú časť mohli navliecť na guľu. Tak zatiaľ som nespojila 5 ešte takýchto kruhov reťazkami. Teraz si navlečieme túto uhačkovanú časť na tú vianočnú guľu, na plastovú guľu, a to tak, že tú časť, kde máme všetko spojené, to bude tá horná časť, kde bude závesné očko. Tak. Toto bude spodná časť. No a ešte tak, a vlastne teraz na tej guli dokončíme potom spájanie pomocou reťazok. Už potom aj pekne vidíme, že sa pekne začína rysovať všetko. Takže znovu 12 reťazkovými očkami budeme spájať a vlastne všetky tieto kruhy aj s reťazkami. No a posledná reťazka bude zase ukončená pevným okom do tohto očka, z ktorého sme vlastne vychádzali. No a poslednú tú reťazku takisto spojíme do toho prvého očka, kde sme vychádzali. Robíme tam pevné oko, ešte jedno reťazkové oko a ostrihneme niť. Tak, no a koniec nite zase vpletieme do reťazky. Teraz túto guľu si takto pekne poupravujeme. Otočíme ju tým smerom, ktorý má byť. Tak. No a guľa je hotová. Vianočná guľa je hotová. Ďakujem, že ste hačkovali so mnou. Verím, že sa vám video návod páčil. Ak sa vám páčilo, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ak by ste chceli PDF návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho hačkovania.